OK, tak Majka, povedz, ako ti to chutí. Lezu z teba slíže, počúvaj. Ja keď to previnem naopak, tak to bude fantastické video. Je to pikantné. A mne sa páči, za tebou sedí pán, nech sa nepozeraj. A on sa tvári úplne úžasné. Do kamery. No, on sa tvári tak, že ho nebaví život. Ale on sa tvári tak asi od rána a nemá tú príčinu. On je proste taký ksicht. Som chcela ochutnať tú onu, táto je naša? Áno. To bolo iba na stole, že? A ja som ho tam dal, áno. Ja som nakomponoval. Very good, yes, perfect. Thank you. This is author of our food. Thank you very much for preparation. Exactly what I like. A to som ešte nevedel, že to mám rád. Hele, toto je asi kobercová páska. Aj si. Obojstranná. Tu máme najradšie. Ty si sa na to vyfikla, na túto hostinu, počúvaj. Prečo? No však biele buržoázne tílečko, pekné farby týmu. Kokšo, počúvaj, ty ideš, tebe dajú prednosť a mňa potom idú zraziť, ty kokšo, tie autobusy. Všetci ti kývajú, že ahoj, čau. Je to pikantné, ja tam nechcem čas, je to len pikantné. Dobre. A toto nemá žiadnu chuť, je to také... Dobrú noc. Také čisté vypražené ničo.